Klaus? Mám pre vás bohužiaľ zlé správy. Tajomné posolstvo. Jeho súkromný denník. Výslovne chcel, aby ste len vy čítali jeho obsah. Mu dovolí prekročiť hranicu. Si John Carter zo Zeme. Vo vzdialenom svete. Slúžime bohyni a ona ťa vyvolila pre túto zbraň. V nerovnom boji. Nájde svoj osud. Nechceme, aby sa nám tu prechádzali pozemšťania a robili tu problémy. A stane sa vyvoleným. Pozrieme sa mu na zúbky. Kinopremiéra John Carter v sobotu o 20:30 na Jojke.